Takže čaute všetci, moje meno je Brady a ja vás vítam pri novom videu. A ako väčšina z vás môže vidieť, stojíme tu pri inom aute ako moja Škoda Fabia. Stojíme pri aute, nie pri motorke. A toto je moja Alfa Romeo Giulietta 1.6 JTDM 2, čiže ako Q2, ten samosvorný diferenciál. Verím, že máte veľa otázok, prečo som si kúpil Alfu, prečo som si znova kúpil Alfu, keďže možno niektorí z vás vedia, že som mal predtým 147 v 1.9 JTDčku. Najlepšie auto, ktoré som kedy zatiaľ mal. Toto je to tiež veľmi dobré. Troška lepšie ako tá 1.9. Nechcem vylezať do svetla. A ako niektorí možno viete alebo neviete, som veľký fanúšik značky Alfa Romeo, keďže táto značka je jedna z najkrajších aut, ktorá je najviac autičkársky friendly značka, čo sa týka jazdných vlastností, športovosti a všetko. Dokonca aj táto 1.6 diesel, na to, že tá 1.6 diesel, ktorý má nádhernú spotrebu, vie byť strašne zábavná, keď to prepiete do dynamic módu. To samosvorný diferenciál perfektne prenáša ten krúťací moment, ktorý je pri tomto aute 320 Nm, výkon je 77 kW a tých 320 Nm to tak krásne prenesá na tú vozovku, že wow, som akože veľmi prekvapený z tohto auta. A ako isto som povedal, som veľký fanúšik a chodil som na rôzne zrazy skupín ako je Alfa Mania, FAL, Fiat Alfa Lancia Club. A však niektoré videá môžete vidieť na mojom kanáli. A teraz sme boli na zraze Alfisti Slovensko, ktorým veľký shoutout, proste super chalani. Boli sme tam ako prví, to si musím claimnúť, boli sme tam prví s priateľkou. A na tom zrazu sme boli a pýtali sme sa niektorých ľudí, prečo si zrovna vybrali Alfa Romeo, alebo inú taliansku značku, ktoré tam boli. A niektoré odpovede sú veľmi zaujímavé, pýtali sme sa hneď otázky, vysporiadali sme dokonca aj organizátorov zrazu. A bolo tam aj meranie decibelov, ktorom sme sa aj túto s mojou Giulietkou zúčastnili. Či sme čo vyhrali, vám nepoviem, to uvidíte počas videa. Verím, že si toto užijete, nehľadne si to pozrieť. Choďte pozrieť chalanov z Alfisti Slovensko, podporte ich, i keď nemáte Alfu, ale pokiaľ máte Fiat, Lanciu, Ferrari, Maserati, Alfa Romeo, tak určite choďte podporiť. A užite si toto video. A keď sa máte nejaké otázky na ohľadom mojej Alfy, kľudne píšte do komentárov, bude ešte samostatné video čisto na toto auto, keď ho poriadne vyleštím. Už ho mám nejaké 2-3 týždne. A tam si prebereme všetko o ňom. Takže ja odpoviem rýchlo na otázku. Áno, toto je 1000-krát lepšie ako hociaký Golf. Užite si video!
Poď na to. Dobre, takže poprosím vás mena. Ja som Aďo. Jay? Takže mám pre vás otázky ohľadom tohto zrazu. Takže prečo zrovna Alfa Romeo? No pre mňa je to srdcová záležitosť. Tam nie je čo riešiť. Pre mňa to bol ten pocit, keď si sadneš do toho auta a zistíš, že je to úplne niečo iné než tie iné auta. Vysnívané auto? Pre mňa Alfa Romeo Giulia, ktorá vyšla 7 rokov dozadu asi, plus minus 8, 9. A preto mám porad 2. Takže som maximálne spokojný a v živote iné už ani nechcem, takže za mňa super. Pre mňa, keby som si mohol vybrať, tak by to bola Alfa Romeo 8C, ale možno v prerabke na Disco Volante. OK. To je veľmi solidná voľba. Ja som skromný chalan, ja nemám toľko peňazí. Totiž to dúfam. Ako by ste ohodnotili svoje auto od 1 do 10? No, keďže je to moje vytúžené, tak za mňa je to 10, jednoznačne. Pre mňa je to tiež srdcová záležitosť, je to taký môj miláčik, takže tiež 10. 10. Aj ostatní budú podobní. Dobre, kedy ste začali s týmito zrazmi a čo vás k tomu viedlo? No, začali sme, keďže je to náš druhý výročný zraz, takže pred 2 rokmi. A čo nás k tomu viedlo? Je to úplne jednoduché, proste mali sme nejakú víziu a chceli sme to robiť po svojom, takže snažíme si splniť svoje sny a preto robíme to, čo robíme teraz. Myslím, že to povedal výstižné za obidvoch, takže môžeme len súhlasiť. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor, páni. Výborný zraz, užívame si to tu a verím, že aj ostatní. Ďakujem vám veľmi pekne. A my ďakujeme. Ďakujem za rozhovor. Ďakujeme. Ahojte. Tak ahoj, Mišo, vítam ťa na zraze Alfistov a mám pre ťa pár otázok. Moja prvá, prečo zrovna Alfa Romeo? Čauko, ďakujem za privítanie. Alfa Romeo preto, lebo je to technický skvost už od minulosti a pretrváva to až do dnešných dní. Je to po technickej stránke, je to špica. Aké to je vysnívané auto? Moje vysnívané auto stojí tam, je to Alfa Romeo GT 1300 Junior. V podstate prvá generácia so schodom na kapote, splnený detský sen. A ako by si ohodnotil svoje auto od 1 do 10? 11. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, verím, že si budeš užívať ďalej tento zraz a ešte pekný deň ti prajem. Díky, podobne, čau. Tak ahoj, Michal, vítam ťa na zraze Alfistov a chcel by som ti položiť pár jednoduchých otázok. Prečo zrovna Abarth? Takže ďakujem za túto otázku, Matúš. Tak Abarthy sa mi veľmi páčili vždycky. Ja som pozeral malinké autíčka, potom som našiel túto lepšiu verziu. Proste imidžové, malinké, krásny zvuk, výkon, každý sa tým otáča. Áno. Aké to je vysnívané auto? Tak niečo, po čom som už dlho túžil, lebo ja som vždy mal rád také športovejšie auta, niečo živšie. Predtým som mal tiež malinký Peugeot 206 s veľkým motorom. A niečo, čo neobmedzuje človeka, tu nie je žiadna elektronika v tom motore veľmi, je netračná kontrola. A môže si užívať proste na serpentínach a tak. A nejaký konkrétny model niečoho napríklad? Ako, toto je moje vesnívané autičko, pretože viem, že finančne ma to obmedzuje, ale potom napríklad Nissan GT-R 34 alebo R35. Ako by si ohodnotil svoje auto od 1 do 10? Ako pre mňa je to desina, pre iného človeka to môže byť niečo totálne iné, ale proste ja milujem to autičko a nepredal by som ho. To je žiadnu cenu. Aha. A bonusová otázka, keďže máme iba 3, ale pri tom musíme dať 4. Prečo zrovna táto Lego kocka? Ako videl som to už u viacerých, takto v motore, tá baterka, keby si pozrel ostatných, to nevyzerá nič moc, keď to tam trčí a každý sa nad tým pousmeje, každý to obzerá, takže... Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, verím, že si ešte zraz užiješ a verím, že aj budeme toto autičko počuť. Určite. Tak ahoj Tibor, vítam ťa na zraze Alfistov. Mám tu pre teba 3 jednoduché otázky. Prečo zrovna Abarth? Čo, ani to nebolo plánované, to bolo iba tak, že priateľka proste chcela Abarth, lebo sa jej páčilo a v jednu nedeľu pozrela na Google, že proste čo je na predaj a zase, že aha, aký pekný Abarth na predaj, však to je kamošové zo susednej dediny, tak sme išli preto a hneď sme aj kúpili. Aké je tvoje vysnívané auto? Moje vysnívané, asi jedno Lambo Huracan. Ako by si ohodnotil svoje auto od 1 do 10? Od 1 do 10, taká osmička, ešte pár úprav je na tom. A aké by to boli úpravy? Už teraz, čo sa týka motora, by to boli Stage 2 spraviť, viac koní ešte. Skôr technické úpravy, ako už na výhľad, akože vonkajšie.
Áno, je to veľmi krásne auto, aj tá fólia, aj to krídelko veľmi pekné. Ďakujem ti len pekne, verím, že si ešte zraz užiješ a verím, že aj budeme počuť autíčko. Určite, áno. Tak ťa vítam na zraze Alfisti Slovensko, druhý ročník. Mám pre ťa 3 jednoduché otázky. Prečo zrovna Alfa Romeo? Hľadal som niečo, čo je nad 500 koní. Mohol som vybrať BMWčko, alebo Alfu, alebo ešte pár aut. Toto sa mi zapáčilo. Som povedal, že je to pekné, je to iné, ako majú ostatní, veď že M3 ako behá veľa na cestách. Tak som si vybral túto Giuliu, veď vyskúšam. Čítal som o tom recenzie, že je to dobré auto, motor má super, takže len kvôli tomu. A aké to je vysnívané auto? Ja vysnívané auto nemám. Vždycky, keď sa rozhodnem, že niečo si kúpim, tak hľadám niečo silné. Akože teraz, keby som povedal, že na čo by som to vymenil, asi za nič, ale keď už mám rozmýšľať, tak by som si kúpil nejaké Porsche Turbo S, lebo to má 700 koní, ale akože nemám vysnívané auto. A keď ideme, že od detstva, čo mám vysnívané, tak Dodge Viper. To som vždycky, že Dodge Viper V10. Tak na to sme veľmi podobne. Giulia a Dodge Viper. A ako by si ohodnotil svoje auto od 1 do 10? Som absolútne spokojný. Akože ja si myslím, že nič môže byť dokonalé, tak by som povedal, že dajme 9. Dobre, ďakujem ti pekne. Auto znelo fakt nádherne a dobre hučalo. Tak príjemný ešte zraz ti prajem a Ďakujem. tak vítam ťa na zraze Alfisti Slovensko. Mám tu pre ťa 3 jednoduché otázky. Prečo zrovna Alfa Romeo? No tak já jsem to poznal v San Marinu, na závodu jezdíme VRCčka, nebo na rally. A tam jsem to poznal 2017, když to bylo před jezdec, takže tam se mi to hrozně zalíbilo. A od té doby už jsem potom tíhl a je to 2018. Takže proto mě přemluvila Alfa. A aké to je vysnívané auto? Ježiš, to je hodně aut. Kľudne, môžeme menovať aj viacej. Já jsem chtěl Gčko, místo toho jsem chtěl Gčko Mercedes, na to jsem byl zatížený hodně, nebo Raptora jsem chtěl, ale šel jsem místo toho do Alfy. A ako by si hodnotil svoje auto od 1 do 10? Zatím mají spolehlivost, všechno. Trochu jsem to natunil, zatím jsem spokojený, takže bych šel 9, nebo 9, 10 je nejlíp asi. Áno, nebo? 10. Tak bych se aj blížil klidně k 10 nebo tak. Zatím jsem spokojený. A prečo zrovna z Čiech dojsť až sem na Slovensko? Tak nejsme na Slovensku poprvé, jako už jsme tady víckrát, jako, ne, ale tady jsou poprvé, jako, Ja. s kamarádem a ještě. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Auto znelo fakt nádherne. A verím, že si to ešte užijete a myslím si, že aj nejaká tá trofej sa vám zdá, že ujde. Náďo, děkuji. Ďakujem veľmi pekne. Taky děkuji, tak se měj. Thank you.